Nejdeme zahrať. Môžeme ale čo? Nedáme tower. Všetci povedali OK. Hrali pol hodinu? To bola hra teda. Jo. Ináč Dick za pomoc. Nemáš Čo zač... sa tu deje, more? Bro, čo ti je? Nič, len mi pomohol. On. O, Prestaňte, medzi nami není nič a nebude. Dobre. Jack, poď do skromných. Čo si im nahovoril? Nič, len mňa furt berú, že som tvrdý a že nechcem, ale bodka nechápu ma. Aha, dobre, poď naspäť. Musím ísť, za chvíľku som tu? Bože, čo im nahovoril. Dobre, treba zabudnúť hotovo. Kto prišiel?